Tak toto je rosička okrúhlolistá, kvôli ktorej vlastne vykonávame manažment, kosenie a hrabanie tejto lokality v ústí Medzihorskej doliny. Nachádzame sa na malom rašelinisku, ktoré by bez ľudských zásahov postupne zarastlo a bol by z toho jelšový les a neskôr aj smrekový les. Toto sú tobovky tejto rosičky okrúhlolistej, čiže už odkvitnuté stonky, odkvitnuté byle. A vlastne túto časť lokality sme práve kvôli tomu nepokosili, aby sa dokázali vysemeniť a ďalšie roky, aby tu boli mladé jedince. Niektoré z tých vybraných lokalít kosívame svojpomocne, kolegovia zo správy, väčšinou nejakí strážcovia, kolegyne z Envirovikovi, odborní pracovníci, ale tento rok sa celkom darí v tom, že viacero lokalít robia aj miestni obyvatelia, často sú to vlastníci a správcovia toho územia. A tak je to najlepšie, ak ľudia, ktorí sú z regiónu a majú k tomu aj nejaký vzťah, zároveň nám pomáhajú s ochranou týchto chránených týmto manažmentom.